Bože, presne preto to som nikdy nešla na plastiku. A čo si si ty chcela dať robiť, prosím ťa? Oj, drahý Lojzo. Napríklad náš odborník Otto Klein by ti vedel vymenovať široký zoznam vecí, ktoré by sa nám nedali vylepšiť. Ale Otto nie je odborník na všetko. Klesa tlak, pohnite sa. Čo skoro mám? Odsávačku. Každopádne sa neoplatí hrať na niečo, čo nie sme všakže. Veru, že nie. Potom nás nikto nebude mať rád presne takých, ako skutočne sme. Napríklad ako ja mám rada teba presne takéhoto, aký si. A jarličku? No, veď vie, že sa snaží. Mám zdroj krvácania. Aha. Pián. Fajn. Odsavačku. Aha. No, strašne ste nenápadní chalani. Aha. A ty tiež? A navyše tomu vôbec nerozumieš. Radšej, keby ste si chystali materiály na skúšky. Hej. A ty? Sandra, však nekaz atmosféru. My tu... Študujeme. Vy tu čo stvárate? Kde máte dozor? Ja... Doktor Balog, on... No, nám povedali, že dnes sa máme pozerať na operáciu pána doktora Černého. Aha, alebo sa pozeráte na novú zadnicu Žanety Nalové, čo? To aj vy upoznáte? Nie. Ja sa chodím pozerať na všetky zákroky. Ale veď to nie je fyzicky možné. No. Nechajte doktorov pracovať. Choďte sa prezliekať. Ale my sa chceme pozerať na operáciu. A ja som chcel byť kozmonautom. A nevydalo. Choďte, bleskem. Pán riaditeľ? No čak, sa prezliekajte.